Príručka na používanie zošitov série Kľúč k vedomostiam. Pracovné zošity série Kľúč k vedomostiam majú v názve Učiť sa je zábava. Dieťa je od prírody veľmi zvedavý tvor a preto je pre neho zábava získavať nové vedomosti, učiť sa nové veci, aby bolo schopné fungovať v živote. Ako náhle prestáva rozumieť tomu, čo sa učí, prestáva to byť zábava a stáva sa to trápením. Nielen pre neho, ale aj pre jeho rodičov. Ľudia sa dorozumievajú pomocou slov. Avšak ak im nerozumieme, nie je možné pochopiť ani vec, ktorej sa týkajú. Navyše, každá oblasť má svoje slová. Voláme ich kľúčové slová. Napríklad stavbár by nikdy nepostavil žiadny dom, keď by nevedel, čo znamenajú slová ako betón, bager, žeriav, tehla a podobne. Séria pracovných zošitov Kľúč k vedomostiam sa zameriava na objasnenie a skutočné pochopenie kľúčových slov v jednotlivých oblastiach. To sa preukázalo ako zásadné, pretože bez toho nie je možné skutočne pochopiť žiadny predmet. Bohužiaľ, príliš často na to zabúdame a častokrát človeku ani nenapadne, že dieťaťu, ktoré má problémy, nikto nikdy nevysvetlil práve tie jasné veci, ktoré každý pozná. Všetci sa ich musíme naučiť a čím skôr to bude, o to menej problémov neskôr. Skúsenosti ukazujú, že aj kopec dospelých chýbajú niektoré z týchto základov. So zošitmi sa pracuje veľmi ľahko. Dieťa si najprv objasní definíciu kľúčového slova. Definície sú v zošitoch napísané veľmi jednoduchým jazykom. Potom si prečíta príklady, ako sa dané slovo používa vo vetách. Nakoniec vypracuje pár jednoduchých cvičení, aby si o to lepšie zapamätalo význam a použitie daného slova. Príručka na používanie pracovných zošitov Kľúč k vedomostiam poskytuje informácie, ako postupovať so svojím dieťaťom alebo žiakom cez pracovné zošity tejto série. Odporúčame si túto príručku prečítať predtým, ako sa pustíte do práce s dieťaťom na jednotlivých zošitoch. Pracovné zošity série Kľúč k vedomostiam a práca s nimi boli starostlivo vyvinuté na základe mnohých skúseností a následne testované na tisíckach žiakov, aby boli dosiahnuté výsledky. Naším cieľom je pomôcť vám a vášmu dieťaťu alebo žiakom skutočne porozumieť preberaným témam a tým nielen o to lepšie pripraviť dieťa do života, ale aj uľaviť od akéhokoľvek trápenia, či už jeho alebo rodičov a učiteľov, spôsobeného neporozumením základov v jednotlivých predmetoch. Preto je veľmi dôležité pracovať podľa návodu v príručke. Pracovné zošity série Kľúč k vedomostiam sú pracovné zošity pre deti, ktoré vhodne doplňajú ktorýkoľvek šlabikár, učebnice, matematika 1. ročník, matematika 2. ročník, matematika 3. ročník, ako aj matematika 4. ročník. Želáme vám veľa úspechov s týmito pracovnými zošitmi.